Srdečne vás vítam v Strednej odbornej škole vinársko-ocinárskej v Modre. Tešíme sa, že tu môžeme byť a zároveň sa tešíme na študentov. Toto je konkrétne odroda Merlot, takže ten sa reže na 8 kúčikov. Na kmeník používam maximálne 2 až 3 úvesky. Vyzeralo to naozaj jednoducho, ale na to treba mať skutočne vedomosti, ktoré práve táto škola dáva. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.